Ahojte, vítam vás konečne pri ďalšom videu po dlhej dobe. V tomto videu sa budeme venovať tomu, čo som chcel už dávno spraviť, a to je inštalácia SON adaptéru do vankelového motoru Mazdy RX-8. Namiesto tejto veľkej nádoby na kvapalinu do ostrekovačov pôjde nádobka na dvojtaktný olej a malá nádobka na kvapalinu do ostrekovačov. Tu máme balíček zo Spojených štátov amerických. Je to celý kit so SON adaptérom, príslušenstvom a dokonca k tomu posielajú aj pekný podrobný návod. Celý balíček ma vyšiel na 400 eur aj s clom, ktoré som bohužiaľ musel zaplatiť, a clo bolo okolo 80 eur. Tu sú nádobky aj s plechom na uchytenie o firewall. A tu je zabalený SON adaptér. Začnem tým, že vyberiem celý vzduchový filter aj s hadicou ku škrťacej klapke. Poodpájam všetky hadičky, konektory a povolím spony na hadici. Motorový priestor je v RX-8 celkom stiesnený, aj cez to, že má malý motor. Na to, aby som kultúrne vybral vzduchový filter aj s hadicou, musel som dať dole rozperu predných tlmičov, ale to je iba pár šroubov navyše. Keď je rozpera dole, môžem konečne vybrať vzduchový filter aj s hadicou. Musím vybrať aj batériu, aby som sa dostal ku olejovej pumpe, ktorá tlačí olej do spaľovacieho priestoru. Teraz mám prístup k motoru voľný. Rovno vyberiem starú nádobku na kvapalinu do ostrekovačov. Odpojím konektor od motorčeka a aj hadičku pre kvapalinu. Motorček išiel pomerne ťažko von, musím ho vybrať aj s tesnením, lebo ho potrebujem pre novú nádobku. Namontujem plech na uchytenie nádoby. Prekvapilo ma, že plech nesedel na pôvodné úchyty. Takže som ho musel uchytiť len na jednu maticu a jeden šroub. Ale pevné to je dostatočne. Ako prvú namontujem novú nádobku na kvapalinu pre ostrekovač. Thank you.
Konečne nádobka na dvojtaktný olej. Musím zdvihnúť auto, aby som sa dostal ku olejovej pumpe od spoliazcovho predného kolesa. Tak, a tu máme olejovú pumpu, ktorú poznáme ako Oil Metering Pump, OMP. Son adaptér je vlastne adaptér pre túto pumpu, ktorý zaslepí priestor pre dodávanie motorového oleja a umožní nám dodávať olej z dodatočne namontovanej nádobky. Pumpu musíme demontovať. Drží na troch šrouboch sa ľavou na 10 mm nástavec. Ku prvému šroubu sa dostaneme aj spredu od batérie, ale ku zvyšným dvom musíme ísť od spoliazcovho kolesa. Tu vidíme tesnenie, na ktoré musíme dať pozor a celý povrch by sme mali jemne očistiť. Túto hadicu budeme musieť odpojiť, rýchlo prehodiť hadičky, ktoré idú do olejovej pumpy a naspäť zapojiť. Ideálne by bolo vypustiť chladiacu zmes, ale ak budete dostatočne šikovní, vytečie maximálne deci kvapaliny. Určite to nerobte, keď je motor teplý alebo horúci, lebo vtedy je v chladiacej sústave zvýšený tlak. Podarilo sa mi to prehodiť rýchlo, ale aj tak som pre istotu zalepil konektory a vstup do olejovej pumpy. Hadičky, ktoré sme prehazovali, sú hadičky, ktorými ide olej do spaľovacej komory. Namontujeme son adaptér na pumpu. Adaptér položíme na pumpu a nájdeme mu polohu, v ktorej obidve plochy dosadnú a papierové tesnenie dáme na vrch adaptéru. Aby sa mi adaptér aj s tesnením nepohol, použijem dve nové predĺžené skrutky. Teraz príde tá ťažká časť. Namontovať pumpu aj s adaptérom na blok motora. Kvôli ťažkému prístupu a šroubovaniu som to nemohol kamerovať. Treba trochu trpezlivosti a ide to. Teraz zostáva už len nasadiť hadičku pre dvojtaktný olej z novej nádobky. Je dobré natlačiť do pumpy trochu dvojtaktného oleja pred štartovaním a určite je dobré aj dať premix pre prípad, že by náhodou pumpa nefungovala. Treba si poznačiť hladinu dvojtaktného oleja, aby sme neskôr videli, či si berie olej a pumpa funguje. Zostáva už len dať naspäť batériu, vzduchový filter, rozperu a môžeme štartovať.
Teraz je na čase ísť na testovaciu jazdu, aby sme zistili, že všetko funguje ako má. Ďakujem za pozretie, dúfam, že video pomohlo, keď sa chystáte namontovať sound adapter do vášho vankelu a vidíme sa pri ďalšom.